Ivankina kamarátka má dar. No, vie predpovedať budúcnosť. Len tak? Bez prípravy? No, je veľmi skúsená. Má takú nejakú guľu, kde vidí, čo sa stane? Veští z kariet. No. Sedmových alebo žolikových? Chcela by som ísť za ňou. Nepridáš sa? No, keď vešti aj globálnu ekonomiku. Chcel by som totiž vedieť, aký bude euro kurz dolára. Vieš, dalo by sa na tom zarobiť. Nicka. Prečo chceš ísť vôbec k veštici? Tak ma to zaujíma. Chcem vedieť, čo bude s mamou, čo bude ďalej v práci. Chcem vedieť niečo o nás. A prečo sa nespýtaš mňa? Čo bude ďalej v práci, čo bude s mamou a na nás? Mám vizionárske sny. Stačí, keď si medzi 3. a 4. nad ránom budeš zapisovať, čo mrmlím zo sna. Ale veľmi vtipné. A za to, že spolu žijeme, ti dám 50% zľavu. Dobre? Čo povieš? A ty zabudneš na všetky veštice. Dobre? Ale... Dobre? Nicky. Dobre? Počkaj. No, dobre?